Ja by som ešte možno začal tak všeobecne. Dúfam, že sa pán primár Kunovský na mňa nenahnevá niečo len doplniť. Tak všeobecne myslím, že čísla niekde nezazneli, aby ste mali predstavu, že koľko tých detí vlastne u nás ročne my riešime. Tak na Slovensku sa ročne narodí asi 50 až 60 tisíc detí v týchto posledných rokoch a incidencia, teda výskyt v rodinných chýb srdce skoro 1%, čiže v podstate na Slovensku sa narodí okolo tých 500 detí s rodennými chybami ročne, pričom zhruba tretina z nich nevyžaduje žiadnu intervenciu, žiaden zákrok a 2/3 vyžaduje. A či už teda po väčšine tú kardiochirurgiu, alebo ak nie, tak potom tú katedračnú intervenciu, to sú tie zákroky cez cievy, ktoré spomínal pán profesor Mašura. No a zase zhruba polovica z tých, čo treba riešiť, tak treba riešiť v tých prvých týždňoch života, čo spomínal teraz pán primár Kunovský. No a na to, aby či už tá kardiochirurgia alebo ten katedračný intervenčný zákrok bol vyriešený čo najoptimálnejšie, tak je veľmi dôležité v kardiológii čo najoptimálnejšie zobrazenie. Už sme počuli z histórie, že začalo sa katetrizáciami v 80. rokoch echokardiografia, to je vlastne ten ultrazvuk srdiečka, ktorý stále napreduje a v podstate dá sa povedať, že u 80 až 90% pacientov stačí. Ale potom sú buď chyby tak komplexné, tak zložité, že ako primár Kunovský hovorí, že sa neviem z toho vysamáriť, alebo potom, že pacienti nie sú natoľko echogénni, to znamená, že ten ultrazvukový signál nepreniká, nevieme to srdiečko kvalitne zobraziť, tak tam musíme použiť vlastne nové metódy. Asi od roku 2006-2007 realizuje sa CT angiografia, kde sa vlastne skenuje v takých priečných rezoch celý hrudník pacienta, ako keď narežete salámu na 300 rezov, tak rozrežete hrudník pacienta a vlastne získavame také 3D zobrazenia srdca a veľkých ciev. Ešte sofistikovanejšie je MR, teda magnetická rezonancia, ktorú využívame od roku zhruba 2009, kde okrem teda anatomického zobrazenia vieme tým hodnotiť aj funkciu a pretoky a tak ďalej. A v podstate my, keď sa rozhodujeme o tom, že pacienta lebo ono je to tak, že tie diagnózy, čo teraz ste tu počuli, alebo čo budete počuť, to sú tak didakticky vysvetlené, ale naozaj v reále kopec je pacientov, čo majú skombinované viaceré diagnózy a tam je naozaj veľmi ťažké sa rozhodnúť, že čo ďalej robiť. Tak my, keď sa rozhodujeme o tom, tak si pozeráme buď na takomto plátne, alebo na monitore, čiže 2D my pozeráme, či už to echo, MR alebo niečo a my si vlastne ten 3D obraz dotvárame v hlave, že čo vlastne ten chirurg pri tej operácii bude vidieť. Hej. No a vývoj ide strašne dopredu a keby, verím tomu, že aj mojim kolegom starším niekomu pre 30 rokov dozadu, keby niekto niekomu povedal, že budeme schopní si vytlačiť reálne vlastne to srdiečko v reálnej veľkosti 1:1, držať ho v ruke a bude to zodpovedať tomu, čo ten chirurg na operácii teda vidí, alebo teda ten katetrizant pri tom zákroku katedračnom robí, tak človek by neveril. Ale je to teda pravda. Ja som sa o tom presvedčil, keď som bol v roku 2011 na takom študijnom pobyte vo Filadelfii, čo je jedno z najlepších pracovísk na svete, zamerané na detskú kardiológiu, čím chcem zase spojiť súvislosti, že na detského kardiocentra okrem toho, že sa zakupujú prístroje a tak ďalej, tak sa vlastne financujú aj pobyty v týchto špičkových pracoviskách. To nie len pre mňa, ale veľa mojich kolegov absolvovalo takéto pobyty aj v priebehu posledných rokov, kde sa naozaj v tých svojich súšpecializáciách posúvame ďalej. Tak ja som tam bol zameraný na tieto zobrazovacie vyšetrenia a tento pán, profesor Jo, to je jeden z najväčších takých fachmanov v Severnej Amerike na moderné zobrazovacie vyšetrenia, tak do tej Filadelfie, do toho supermoderného pracoviska priniesol ukázať novinku, kde v Toronte začali tlačiť takéto modely vlastne srdiečok, ktoré vlastne pomáhajú na objasnenie teda anatómie, že o čo presne teda ide, hej. No takto som sa s tým odfotil aj ja a keby niekto povedal, že za necelé 4 roky, za 3 roky sa budú podobné modely vlastne tlačiť aj v Bratislave, by som neveril. No ale je to teda našťastie pravda. A to preto, že vlastne minulý rok sme započali spoluprácu s Ústavom simulácie virtuálneho vzdelávania na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského, kde sú neskutočne zažratí ľudia do toho, aj kopec medikov, ktorí vlastne dobrovoľne tam trávia čas a upgradeujú vlastne tieto možnosti 3D tlačiarní. Ono z 3D tlačov na Slovensku sa začalo vlastne v stomatochirurgii
a teda pokračujeme v kardiológii a plus traumatológia, kde vlastne stomatochirurgii oni vytlačajú časti čelusti pri nejaká ťažká trauma, nejaký úraz alebo nejaký nádor čeluste, tak oni vlastne vytlačia presne takú, tá časť kosti, ktorá chýba, presne vedia na 3 tlačery vytlačiť a vedia to tam implantovať, aby to teda aj dobre vyzeralo, aj fungovalo. Takže s nimi započali spoluprácu aj s takýmto združením Biovoxel a vlastne odtedy sme zrealizovali teda alebo vytlačili teda 10 srdiečok s tým, že získame informácie vlastne z CT, kde si pacient lahne, spraví sa tých niekoľko desiatok až 100 vlastne skenov cez hrudník, kde získame takéto priečné zobrazenia cez hrudník. A už vlastne v počítači my vieme vlastne z toho vyskladať z tých 300 rezov takýto v úvodzovkách imitáciu 3D obrazu, ale stále to nie je reálne 3D, je to len imitácia 3D, na ktoré sa pozeráme. Vidíme tu srdiečko a nejaké cievy, čo tuto odstupujú hore. A potom ďalším krokom je segmentácia, kde treba vlastne nejakou farbou zvýrazne rozhranie medzi tou krvou, lebo krv vyplňujú vlastne dutiny srdiečka aj ciev a tými samotnými stenami ciev aj stenami myokardu, teda srdiečka. To je strašne dôležité, aby potom ten 3D model naozaj bol reálnou kópiou vlastne toho srdiečka, ktoré bolo skenované na tom CT-čku. Hej. Takže takýto proces, nie je to úplne jednoduché, trvá to niekoľko hodín, kým celé srdiečko urobíte. Toto už je priamo tlačiareň vlastne na lekárskej fakulte, na tom spomínanom ústave. Ono to funguje tak, že vlastne v 0,1 mm vrstvách od spodu to začína. Čiže, kde sme? 0,1 mm vrstvách sa postupne na seba nabaluje vlastne ten materiál, ktorý používame, je polymyličná kyselina a vlastne trvá niekoľko hodín taká tlač, až reálne sa vytlačí jedna k jednej vlastne to srdiečko voči tomu srdiečku, ktoré teda reálne v tom pacientovi je. To už je výsledný 3D model srdca, jeho fotka, s tým, že ja vám ukážem teraz zase nejaké 4 modely, ale teraz by mala nasledovať prestávka po diskusii. Tak kto bude chcieť, ja tu mám nejakých 6-7 modelov vytlačených, tak potom si môžete ísť sa k tomu pozrieť a chytiť si tie srdiečka a popýtať sa, čo vás bude zaujímať. Toto je, dajme tomu, taký variant trunkuzaarteriózu, ak ste počúvali pána primára Konovského, on o tom rozprával. Normálne majú 2 cievy odstupovať zo srdiečka, v tomto prípade odstupuje jedna spoločná, ktorá sa potom postupne vetví a bolo to dosť neprehľadné na echu, tak sme spravili aj CT-čko následne, toto 3D-čko následne sa pacient operoval. Toto je zase úplne raritná chyba vlastne s takým zúžením v tejto časti, pričom väčšinou to býva zúžením v tejto časti. Aj sme vlastne takúto chybu publikovali, je to veľmi raritná záležitosť. Toto je vlastne výtlačok, ktorý mám aj tu, kde vlastne srdiečko je iba toto, tu sú cievy, toto je pečeň pacienta toto a tu je vlastne vidno zase ten totálny anomálny návrat pulsných vén, kde tie pulsné žily ústia inde ako majú a v tomto prípade vidíme tú vertikálnu vénu, teda tú žilu, ktorou sa tá krv drenuje z tých plúc, ide takto, ona anomálne až do brucha, vlastne do pečenia, takto potom sa dostáva už naspäť do srdiečka. A toto je ešte tiež taká úplná rarita, to je pohľad zhora, vlastne na srdiečko, tu je hlavná cieva, aorta prerezaná a je úplne anomálne takým okienkom spojená s ďalšou cievou, to plúcnicou, čo je totálna rarita, aj to plánujeme publikovať. Neboli sme si istí ani z echa, ani CT, tak keď sme takto rozrezali, tak jednoznačne sme potvrdili, že kde presne to spojenie tých ciev je a na základe toho potom primár potom mohol kardiochirurgiu úspešne spraviť túto operáciu a dieťa sa má dobre. Čiže aký je teda najväčší zmysel tých 3D modelov je, že naozaj si vieme exaktne stanoviť tú anatómiu toho konkrétneho pacienta. Využívame to, aby ste si nemysleli, že teraz 3D modely robíme u každého tretieho pacienta, vôbec nie. Naozaj to robíme u tých extrémne komplexných chýb, kde si nevieme rady a rozhodnúť sa, ktorý typ operácie pre pacienta môže byť najvhodnejší. Alebo teda v jednom prípade sme to už využili pre plánovanie vlastne toho intervenčného katetrizačného zákroku. Ďalej vlastne to môže slúžiť pre nás samotných, lebo vlastne keď aj my si pozrieme tie 3D modely, tak v podstate prvý raz vidíme naozaj 3D, to čo sme vždy videli 2D celé roky. Môže to slúžiť aj, už to slúži na edukáciu študentov, teda medicíny na lekárskej fakulte. A môjim takým plánom do budúcna je aj vytvoriť takú databázu 3D modelov vrodených chýb srdca vlastne
a zase to môže byť pre lekárov všeobecne, alebo pre študentov, lebo držať niečo v ruke a pozrieť si to je niečo iné, ako čítať o tom v knižke a si to nejako predstavovať. A hlavne sú ľudia, ktorí nemajú takú 3D predstavivosť a pre nich je to ideálne, aby si to vedeli. Nemuseli to predstavovať, držať to v ruke. No a samozrejme v tom zahraničí, v tej Filadelfii mi hovorili, že oni to pri tých fakt ťažkých chybách využívajú na vysvetľovanie rodičom, keď nejaká cieva chýba alebo je nadpočetná, čo tak tí rodičia to lepšie pochopia ako nejaké kresby na papier. Perspektíva, ono v tých takto 3D srdca je strašný boom toho v posledných 2, 3, možno 4 rokoch, aj v Severnej Amerike a aj v Európe, ale naozaj nie je veľa centier v Európe a v strednej Európe, ktorí by to robili, takže sme jedni z prvých. Našim handicapom je zatiaľ to, že využívame vlastne dáta získané z CT. Ideálne by bolo využívať dáta z magnetickej rezonancie, čo zase hovoril profesor Mašura, že keď budeme tú vlastnú magnetickú rezonanciu, tak by to mohlo byť pre nás dostupnejšie. Je totiž to, že pri tom CT je určitá radiačná záťaž, hej, čiže určitým spôsobom to vyšetrenie je zaťažujúce pre pacienta, kdežto tá magnetická rezonancia je úplne nezaťažujúca, takže bolo by to úplne super, kebyže môžeme využívať to MR-ko, či je to ďalší dôvod na to mať ho. A taká perspektíva do budúcna je, čo už teraz začínajú aj u nás na Slovensku, využívať v traumatológii, v ortopédii, keď dajme tomu, si vymyslím, je poškodená nejaká kosť, ja neviem, pätová alebo nejaká, pri nejakom úraze chýba, tak vlastne na 3D tlačiarni sa vytlačí tá chýbajúca časť, ale nie z nejakého umelého materiálu, ako v tomto prípade, ale využívajú sa na to chondrocity, čo sú špeciálne, teda kmeňové bunky, vlastne takí predchodcovia kosti ako keby. A vlastne keď sa tam tie biobunky implantujú, tak vlastne jednak majú určitý tvar, ktorý si držia a majú potenciál aj rásť potom, hej. Takže aj to vlastne živé tkanivo. Tak niečo podobné sa už v Amerike rieši aj v kardiológii, lebo máme my kopec diagnóz, kde nám chýba nejaká cieva, alebo je zúžená, alebo zalomená, alebo je s tým nejaký problém. Samozrejme, my sa to snažíme riešiť aktuálne, ako to len ide, ale ak by sa to podarilo, tak by to bolo fantastické, že by sa vlastne na 3D tlačení vytlačila nejaká tá cieva, z tých nejakých biobuniek. Tuto bude zložitejšie, lebo tie bunky, samozrejme cieva a srdiečka sú ďaleko zložitejšie ako tej kosti. Ale keby sa to podarilo, tak to by bolo fantastické, že by sa dokázali vlastne nahradzovať biologickými materiálmi tie časti, ktoré teraz chýbajú. Ťažko povedať, či to bude, ale tiež hovorím, nikto z nás by pred 10-20 rokmi neveril, že budeme schopní vytlačiť 3D modely srdiečok. Takže teraz by mal byť asi prestávka, nie? Alebo teda ešte najdu trky kadlečko a nechám slovo. Ale potom budú tu modely, kto chce, môže sa prísť pozrieť. Dobre? Ďakujem za pozornosť.